Trená priemyselná škola tu v Novom meste nad Váhom je jedna z 18 škôl, na ktoré získala Trenčianska župa finančné prostriedky z predchádzajúceho programovacieho obdobia z integrovaného regionálneho operačného programu. V tomto prípade sa jedná o podporu a modernizáciu školy, hlavne pre tie strojárske odbory. Táto priemyselná škola má naozaj veľmi dlhú históriu a bohatú históriu. A tento projekt stál Trenčianskú župu spoločne s eurofondami viac ako 1,5 milióna eur. Z toho menšia časť 600 tisíc eur išla na stavebné úpravy a gro teda toho finančného príspevku išlo na nákup nových strojov. Sú tu dve programovacie CNC centra, jeden CNC sústruh a do tohto projektu sa zmestili aj repasy vlastne starých fréz, 6 kusov a 15 starých sústruhov, ktoré sa zrepasovali. Potom je tu nádherne a moderne vybavené meracie centrum, 3D centrum. Sľubujem si od toho väčší záujem vlastne žiakov o strojárske predmety. Sú tu mechanici nastavovači, odbory strojárenské odbory. A táto priemyselka bola v minulosti práve určená na tieto smery, na strojarinu a myslím si, že Nové mesto a celý okres Nové mesto nad Váhom, hlavne teda popri Váhu, je strojárskeho charakteru. Je tu veľmi veľa firiem, ktorí potrebujú práve takýchto mechanikov, nastavovačov, programátorov týchto CNC mašín a myslím si, že práve aj táto investícia zvýši záujem. Tieto dielne sa budú využívať a v súčasnosti aj využívajú v rámci odborného výcviku praxe našich študentov. Keďže sú to strojárske dielne, využívajú sa v rámci praxe všetkých strojárskych zameraní, či sú to zamerania mechanik nastavovač, mechanik strojového zariadení, prípadne klasický štvoročný strojársky odbor. Všetky stroje, jedná sa o 15 sústruhov, 6 fréz, k tomu pribudli tie dve CNC centra, jeden CNC sústruh a práve to, že všetky fungujú na 100% s pridaným elektronickým odmeriavaním, nám zabezpečí to, že študenti budú omnoho lepšie pripravení v rámci svojho praktického využitia pre prax vo firmách po ukončení školy. Čo vidíme za nami, tie CNC centrá sú v podstate centrá obdobného typu, ktoré sa využívajú práve vo firmách v Novomestskom regióne. Takisto ten programovací jazyk je taký, ktorý sa využíva najčastejšie. No a frézy a sústruhy, na ktorých sa učia na začiatku, v podstate je taký základ, ktorým každý ten strojár musí prejsť, aby sa vedel potom adaptovať na prostredie každej tej firmy.